Mohawk, holá hlava a mamnícha. Kokos, ty jsi to stíhal! Dobré. Wow, OK. Čaute všetci, moje meno je Vlastne, dneska som Dušan a Samko. Čaute. Vítajte pri ďalšom videjku zo série Pravidlo 5 sekúnd. Znova sme vymenili moderátora, pretože ich budem meniť asi každý deň, tu bude niekto iný. Ja si vlastne budem volať odteraz dvoch hostí. Jeden bude moderátor a druhý bude súťažiaci. Ja som budúci diel, budem ja moderátor a sama budem odpovedať. Dneska je tu so mnou Dušan. Čau Duško. Dušan, ty si bol už v Pravidle 5 sekúnd. Nepamätám si zase, kto vyhral a kto nie. Prečo si to nikdy nepozriem? Nevadí, napíšte to do komentáru, bude engagement, díky moc. Ľudská nám spravila asi 50 otázok, Samko z nich 20 vybral. Dneska to bude naozaj veľmi zaujímavé, ty si ready? Som ready. Mr. Dušan, vymenuj 3 dôvody, prečo ženy plačú. Lebo chcú, lebo môžu, lebo musia. Normálne by som to neuznal, ale je to... Je to real! Je to dobré. Tvoja otázka je, vymenuj 3 činnosti, ktoré by si nikdy neurobil. Nezabil by som človeka, neukradol by som, neublížil bližnému svojmu. Aj. Ale uznajme. Bolo to úplne 5 sekúnd, že na stotinu. Zhodil do kostola, alebo čo? Čítal som Bibliu včera, tak sa mi... Ale počkaj ma, kedy ti niekto dal normálne, že legálne môžeš za 1 000 000 eur zabiť človeka? Asi by som to neurobil. Fakt? Ja neviem, tak chápeš, že to tak... Legálne? Ja by som to urobil aj za 10 korún. Ináč. Toto prosím vystrihnem. Nie. Ďalšia otázka je pre Dušanka Tunak. Vymenuj 3 rady, ktoré by si dal tvojmu mladšiemu ja. Nepí, nefetuj a zabi sa. To čo sú za rady? To je hovno. Slažimír Slažanský. Áno, to je moje meno teraz. Vymenuj 4-3 činnosti. Čo robíš, Samo? Štvrtá otázka, vymenuj 3 činnosti, ktoré by si urobil, keby si vedel, že ti ostáva týždeň života. Išiel by som za všetko mojou rodinou a objal ich, vypálil by som banku a vyhodil by som sa. Vyhodil. Mrzím, že som si vyhodil, to je pravda. Nie, vyhodil. To je inak dobre, to by som aj spravil, jasné. Dušike, vymenuj 3 veci, ktoré by si si ako prvé kúpil, keby si vyhral lotériu. Auto, dom a byt. OK. Tak ja dostanem otázku. Čo by si robil, keby skapeš? 7 pravidel, teda 3 pravidla robotiky, ty kokos. A on dostane, Dušan, keby nájdeš euro, čo si za neho kúpiš? 5. otázka pre Slaža Slažanského Sleža. Pane Bože. Vymenuj 3 veci. Nie. Otázka pre Slaža. Čítaj slova z mobilu a on... Vymenuj 3 najdivnejšie veci, ktoré ťa priťahujú na opačnom pohlaví. Oči, jamka v líci a dlhé vlasy. Všetko splňam a... Dobre. A ja, že čo má tu hladka nohou? Dušike, vymenuj 3 darčeky, ktoré by si nikdy nechcel dostať. Zubnú pastu, gel na vlasy a vši. Rakovinu. Ideme ďalej. Duša, všetko najlepšie k narodinám, tu máš krabicu plnú vší. Ale vší vždycky, že dostaneš. Je to od prírody, darček. Takže, aspoň máš furt kamarátov so sebou, vieš. Ja som bol v MHDčke a sedlo pre mnou taký typek a len vo vlasoch niečo liezlo a jeba, že ja sa tam nebudem radšej pozerať. Nie. To sa len kýve autobus určite. Mr. Selancien, vymenuj 3 najmilšie vlastnosti, pre ktoré ťa ostatní majú radi. Lebo som super cute, lebo som dobrosrdečný, alebo rád pomáham. Čiže môžeme úplne odpísať vlastnosť, že som... Hej, neuznávam, lebo ani jedna nebola pravda. Bola čo? Ale... Určite môžeme dať preč, že som skromný. Ide tu o hru, ide tu o veľké, ťažké peniaze. Jaká je výhra inak? Nič. Jaký mám plat? Nič. Samo, aha, dáme tam žltú a nebudeš mať žiadny. Dušike. Prečo si len Dušike? Vymenuj 3 najdivnejšie vlastnosti, alebo zvyky tvojho protihráča. Ty kokos, ego vysoké a... Kámo, mňa nič nenapadí. To nemôžem vidieť! Ale ego máš, také, to som dal. To je za 3. Áno, ale to si ja priznávam. To je za 3. Dušike, prečo si len Dušike? A zapneš čas a... Čo by som ti dal, keby mám čas? Ne, takže som furt nervózny. To je jedno, to som aj ja, vieš. Za to ty nemôžeš. Za to môžete vy! Presne. Solomon, vymenuj 3 činnosti, ktoré by si robil sám na opustenom ostrove. Zhaňal by som jedlo, honkal by som cicku a postavil si domček. Kámo, sekundu si mal. Perfektné. V tom poradí. Áno. Musím sa odmeniť za to, že by som našiel jedlo a potom by som bol unavený, tak by som si musel spraviť dom. Nájdeš jedlo! Mr. Denkleng, 11. otázka priamo pre teba. Vymenuj 3 slova, ktoré by si mal ne... Mr. Denkleng, vymenuj 3 slova, ktoré by si nikdy na verejnosti nahlas nemal povedať.
a neviem. Toto bude super odpoveď, bude počuť píp a píp. Bohužiaľ to bod nie je, ale aspoň ste si vypočuli dobré pípanie. Šulanci, vymenuj tri bizardné účesy, ktoré nikdy nepochopíš. Mohawk, holá hlava a mamnícha. Kokos, ty si to stihol! Dobre. Wow, OK. Dám ti tu R-ko za rešpekt. Áno, R+. Hej, R+. Dám, že R+, máš jeden plus rešpekt. Tri schopnosti, ktoré by si chcel mať ako superhrdina. Kamo, Spider-Man schopnosti, čiže siete, lietať by som chcel a nesmrteľnosť. To bol asi najrychlejší ping, aký som kedy zažil. To bola nesmrteľnosť. Rozmýšľaš nad prezývkou? Áno. Mr. Solnický, vymenuj tri dôvody, prečo ťa môže v sobotu ráno bolieť hlava. Lebo som pil, lebo som sa zle vyspal a lebo som si udrel. Uznávam, veľmi dobre. Musím povedať, že máte veľmi zaujímavé odpovede, lebo sú veľmi zaujímavé otázky. Ďakujeme, ľudské. Donald Duklo. Vymenuj tri situácie, ktoré by si nikdy nechcel zažiť na festivale. A že horím, že sa topím a že má je blesk. Wow, tak to je dosť extrém, ty kokos. Si predstav, že si na festivale a zaraz len týpek v stanovom horí. Ja som si predstavil skôr, že ak kde sa utopíš na festival a potom vieš, čo sú tie cisterny s tou vodou, že niekto to nechá zapnuté a ty tam padneš pod to a bude ti to len na tvár. No. A chceš to? A nechceš. Nechceš. No nechceš, no jasné. To je bodík. Perfektné. Nechceš. A dávam bod. Bude to také viac tematickejšie. Mr. Šulin. Nie, to sa mi nelúbi. Nie, dobre. To je škaredé. Menáme Selassie. Wow! Vymenuj tri bizardné udalosti, ktoré sa ti stali na festivale. Typek sa vyklepal na sene, čajka dala hore cecky a utekal šmolkom. Nič. To si nepamätám, to bol asi iba tvoj zážitok, to že? Bol poj, to si si dal M-ko alebo LSD-čko alebo... Čajka dala cecky hore, tak... Tak cecky hore! Dala ja som myslel, že akože dala si tak pod prsenku a ja, že si dala jak juboxy, ty Nám po stanovom chodila ona, čajka proste bez trička, len ceckami, že kto mi nalepí na bardávky tieto veci. Yes, to chceš. Ale tak snažil som sa. Idem vyrovnať, poď, daj sa. Poď, dušike. Dali dak dak. Vymenuj tri veci, ktoré si vždy so sebou vezmeš na festival. Aha, mobil, kľúče, peňaženku. Akože sorry, nehnevaj sa na mňa, ale vymenuj tri druhy šrobov, ktoré môžeš použiť na postavanie stageu a Dušan. Vymenuj tri slova po anglicky. A ty one, two, three. To je pravda. To už nebolo inak. Však bolo. Je to vyrovnané, pozor na to ľudia. Šmajda si, vymenuj tri dôvody, prečo muži neplačú. Lebo sú silní, lebo sú statoční, alebo sú to hrdinovia. No, hurá. Dobre. Wow. Dobre. Dobre, pán Pedlok. Vymenuj tri príčiny rozchodu. Nevera, nevera. Ja neviem, to je strašne nadlho. To je strašne psychologická otázka. Keď ti dám 10 eur, môžem znova ísť? Bol dobaný dosť ten začiatok. Dáme Duky mu ešte šanci. Dajme. Dobre, dáme ešte jednu. Dáme ešte jednu. Dušo, poď! Denky Benky, vymenuj tri veci, čo ťa najviac vedia odpudiť na dievčati. Keď smrdí, keď má plešatú hlavu a keď má fúzik. Posledná otázka teraz ide. Ak ju neuhadneš, bude rozstrel, lebo ano. Ste presne vyrovnaní. Tak poď, ano! Takže, šmlasi. To mi rovno povedz vlasy. Vymenuj tri príčiny, ktoré ťa dokážu okamžite... Čo? Vymenuj tri maličkosti, ktoré ti vedia zlepšiť náladu. Maličké lízatečko, kvetinka a úsmev mojho dievčata. To bolo jaké teplé. Ja neviem, či si vyhral. Fúha, nechceš si dať ružovú na kanál radšej? To bolo milé! A slažo, to je lososová. Takže bohužiaľ, akože Duky Puky, ty si bohužiaľ nevyhral. Nevyhral, lebo Slažo svojím teplým prejavom na konci matol svoju výhru. Nie, to je pekné, lebo predsa, aj keď si predsa len že teplý, alebo proste inej orientácie, môžeš stále vyhrať, to je fajn. Áno, hej. Takže ponaučenie pre decka, máte to tu, dajte zvonček, odber, like, dajte členstvo, kúkajte Selassie Extra, daj Patreon. Selassie.shop, nový merch. Dojdi sem, one do štúdia, no do obálky hodí 20 eur, no proste všetko, čo máš robiť, urob, dobre? Čaute. Ďakujem ľudia, že ste sledovali ďalší diel z Pravidla 5 sekúnd. Ďakujem veľmi pekne Dušankovi. Ďakujem veľmi pekne Sámkovi. Daj si. Ďakujem veľmi pekne Ľudské, že nám pripravila super otázky. Ak sa vám video páčilo, vlastne Dušan to už všetko povedal. Urobte všetko. A ja poviem to, že bežte sledovať Dušana, Duklo.
A dajte odber za chvíľku 700 000 a za 700 000 odberov tam už Dušanovi to vypí, niečo na pleco. Majte sa pekne. Čaute.